Práve sa nachádzame v meste Ayutthaya na nočnom trhu a rozhodla som sa ochutnať červíky, ktoré nevyzerajú veľmi vábne, ale tak pre vás to spravím, keď som to už slúbila. Neviem, či sa ešte nehybu náhodou. Tak tu vyzerá červíček. Vábne, že? Dobre, ideme na to. Dúfam, že nebudem mať červíka v bruchu z červíka. Takéhoto. Je tam nejaké korenie, takže... Fuj, on to má nožičky? Má to nožičky? Ale fakt, on to má nohu, aha. Dobre. Je tam nejaké čili asi, takže tú pravú chuť toho možno ani necítim, ale je to v pohode. Má to... Tu mám asi obočie jeho. Má to takú tvrdú šupku na povrchu a vnútri je to mäkké. Chutí to ako kura, zase ako kura, všetko chutí ako kura. Alebo si to chcem aspoň nahovárať. V pohode. Mám večeru.